Toto je herný headset Logitech G522. Je prekvapivo ľahký, má čistý zvuk, slušný mikrofón a ani cez Bluetooth necítiť žiadne oneskorenie. Ale to je zo pár vecí, ktoré mu chýbajú a o ktorých by ste mali vedieť. Poďme si to prejsť od parametrov až po reálne používanie. Slúchadlá vážia len 290 gramov a na hlave ich takmer necítiť. Náušníky sú z pamäťovej peny, potiahnuté prídušnou sieťovinou, veľmi pohodlné, dokonca aj pre ľudí s okuliarmi. Majú elastický závesný hlavový most, ktorý sa dá uchytiť do dvoch pozícií na každej strane, takže si viete mierne upraviť napnutie. Ale aj pri voľnejšej polohe môže popruh väčším hlavám narážať o rám. Rám je plastový, ale pôsobí pevne, nič nevrzgá, nepraská a hoci je ľahký, nie je to ten lacný plastový pocit. G522 používa 40 mm Pro G dynamické meniče s frekvenčným rozsahom od 20 Hz do 20 kHz s citlivosťou 97 dB. Náušníky sú odnímateľné, uchytené sú cez gumový okraj, ktorý treba zasnúť do drážky okolo meniča. Ak zložíte ľavý náušník, nájdete pod ním dva kontakty označené ako Pairing a Reset. Slúžia na riešenie problémov ako napríklad ak sa headset prestane spájať s bezdrôtovým donglom, môžete ich stlačiť špendlíkom a headset resetovať alebo znovu spárovať. Nasadiť náušníky späť je trochu výzva, musíte presne zarovnať gumený okraj a zatlačiť ho po celom obvode. Mne to zabralo niekoľko pokusov. Keďže sa dajú dať dole, čakala som, že sa budú aj predávať ako náhradné, ale zatiaľ som ich na stránke Logitechu nenašla. Možno ich neskôr pridajú, ale kto vie. Poďme sa teraz pozrieť na mikrofón. G522 má odnímateľný mikrofón, ktorý zachytáva zvuk zo všetkých strán s frekvenčnou odozvou od 70 Hz do 20 kHz. Má vstávaný veterný filter, takže žiadna penová krytka, ktorú by ste mohli stratiť. A keď mikrofón stlmíte, rozsvieti sa červená ledka. Takto znie mikrofón úplne bez úprav, žiadny ekvalizér, žiadne filtre. Toto je preset AM Radio, dodáva vášmu hlasu staromódny kompresovaný efekt. Teraz počujete Broadcaster 1, plnší, profesionálnejší zvuk s jemným zvýraznením basov. Broadcaster 2 znie veľmi podobne, ale má trochu jasnejšie stredy. Toto je predvolený profil Blue Voice, čistý a vyvážený, bez výrazných úprav. FM Station má jemnejší, uhladenejší tón, ako by ste moderovali vlastný podcast. A nakoniec preset Night alebo Whisper je ideálny, keď hovoríte potichu alebo uprostred noci. Všetky tlačidlá sú na ľavom náušníku, a to konkrétne tlačidlo na zapnutie a vypnutie, Bluetooth tlačidlo na párovanie alebo prepínanie režimov, tlačidlo stlmenia mikrofónu, keď je mikrofón stlmený, pretrča červené značenie tlačidla a ledka na mikrofóne svieti na červeno a posledné je koliesko hlasitosti, to sa točí plynulo a do nekonečna. Dole je USB-C port, cez ktorý sa dá headset nabíjať a súčasne pri nabíjaní aj používať. 3,5 mm jack tu nenájdete a čo mi chýba asi najviac, nie je tu žiadne tlačidlo na pauzu alebo prepínanie skladieb. Chápem, že je to primárne herný headset, ale keď už má odnímateľný mikrofón, bola by to skvelá univerzálna voľba aj na hudbu alebo videá a ovládanie prehrávania by sa fakt zišlo. A ešte jedna vec, chýba aktívne potlačanie hluku, slúchadlá trochu tlmia okolitý zvuk pasívne, ale v hlučnejšom prostredí stále počuť, čo sa deje okolo. G522 podporuje 3 režimy pripojenia, a to bezdrôtové Lightspeed cez USB-A dongle, káblové USB-C na USB-A a bezdrôtové Bluetooth 5.3. Bluetooth funguje samozrejme s mobilom, tabletom aj počítačom, ale headset nepodporuje multipoint. To znamená, že nemôžete byť súčasne pripojení k dvom zariadeniam a taktiež nepodporuje dual audio, čo znamená, že nemôžete počúvať hru na počítači a súčasne telefonovať či počúvať hudbu z mobilu. Vždy len jedno zariadenie. Bezdrôtový dosah je až do 30 metrov a počas pohybu po dome som nezachytila žiadne výpadky. Na počítači vám Logitech G-Hub dáva úplnú kontrolu od ekvalizéra cez mikrofónové filtre až po RGB podsvietenie. V sekcii slúchadiel si môžete brať z prednastavených ekvalizérových profilov, vytvoriť si vlastný úplne od nuly alebo si stiahnuť nastavenia zdieľané komunitou priamo online. Pri mikrofóne je to rovnaké, vyberiete si z predvoľby, doladíte si vlastný ekvalizér alebo si stiahnete z nastavení zdieľaných komunitov. Viac o týchto filtroch v teste mikrofónu.
Je tu aj tab Sampler s rôznymi zvukovými efektami v rôznych jazykoch, nie je to nič extra praktické, ale dá sa s tým pobaviť. A hádam najdôležitejšia časť je tab na RGB nastavenie. Môžete si nastaviť zo 7 prednastavených svetelných efektov alebo podsvietenie úplne vypnúť pre šetrenie batérie. Ak chcete viac možností, otvorte si taby Freestyle a Animations, kde si môžete RGB podsvietenie nastaviť úplne podľa seba a vytvoriť si vlastné svetelné animácie. V nastaveniach nájdete ďalšie možnosti, napríklad nastaviť hlasitosť Side Note, zapnúť Light Sync, ktorý synchronizuje headset so stavom vášho počítača, alebo si nastaviť automatické uspatie slúchadiel po určitej dobe nečinnosti. Sú tam aj ďalšie efekty ako osvetlenie pri zapnutí a vypnutí, režim ochrany batérie, ktorý obmedzí nabitie na 80% a niekoľko ďalších pokročilých funkcií. Jedna dôležitá vec, G-Hub funguje iba vtedy, keď máte headset pripojený cez dongle alebo USB kábel. Ak ste pripojení len cez Bluetooth, aplikácia ho nedetekuje. Poďme si zhrnúť plusy a minusy a začnem s plusmi. Headset je extrémne pohodlný a ľahký, len už spomínaných 290 gramov. Zvuk je čistý a vďaka equalizeru si ho viete doladiť podľa seba. Mikrofón je dobrý, s možnosťou nastaviť si vlastný equalizer a Blue Voice. Výdrž batérie je až do 90 hodín. Zvuk je úplne bez oneskorenia, dokonca aj cez Bluetooth a funguje s počítačom, Macom, PlayStation 5, Nintendo Switch, ale aj s mobilom či tabletom. Za mínusy ja osobne považujem to, že mi tu chýba tlačidlo na prehrávanie alebo pozastavenie hudby, nepodporuje Dual Audio ani Bluetooth Multipoint, aplikácia G-Hub nefunguje cez Bluetooth, nie je tu 3,5 mm audio jack, chýba aktívne potlačenie hluku, v hlučnom prostredí budete stále počuť okolie a nasadiť náušniky naspäť dá zabrať. Tak čo, uvítali by ste Logitech G522 do svojho herného setupu? Dajte mi vedieť v komentároch. Odkazy na produkt, ale aj všetky info nájdete dolu v popise. Ďakujem za pozretie, ak sa mi video páčilo, tak nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber môjho kanála. Vidíme sa na budúce.